Krásny deň všetkým, sme tu opäť a tentokrát by sme s Alex Kotesovou, moje meno Peter Debnár. Vítaj, ahoj. Ahoj Peťo, ahojte všetci, srdečne vás zdravím a vítajte. Pekne. A teraz by sme chceli rozobrať, čo robiť, alebo porozprávať sa o tom, čo robiť, keď už je problém. Áno, ja by som to nazvala, pretože veľmi často dostávam túto otázku, či už ja ako terapeut alebo v skupine na Facebook, ktorú mám o závislostiach. Cesta zo závislosti z Alex, keby ste sa náhodou chceli pridať. A veľmi jednoducho povedané, že ako začať. Toto je veľmi častá otázka. OK, už viem, že mám problém, niečo nie je v poriadku, čo mám robiť, kde začať, na koho sa obrátiť. Možno ešte troška špecifikujme, že čo ten problém, ako môže vyzerať ten problém, hej, že kedy vieme, že sme v probléme, že keď sa čo deje. To je samozrejme ideálne ešte predtým, že keď sa človek nenapil, nezrecidivoval, nenafetoval, alebo negambleril, alebo čokoľvek, ešte sa nestal ten problém, alebo aj keď sa už stal. Ideme sa aj o tom baviť. Ja myslím, že skôr, keď už človek vie, že proste v niečom lieta, hej, že či už je to gambling, alkohol, drogy, hoci čo proste, že už vie, že má problém. Jednak, že či už mu to nejak okolie, alebo že už tuší, že niečo není s kostolným poriadkom. Aha, takže ešte nebol diagnostikovaný, presne ešte tak, ani hej, nevie. toto úplne, že akože novic. Novic. Áno, takže teraz pozerá niekto z vás, ktorý hľadám odpovede na to, že asi mám problém, čo by som mal robiť. Hej, to tak väčšinou je, asi mám problém s tým alkoholom, alebo aj s drogami, asi to není, alebo s gamblingom. Aj mám vôbec problém, takáto otázka, že už mám už s tým problém, že je toto. No, tak ste s takýmto otáznikom, aký je postup? A ja by som ešte povedala, že tá otázka na to, že či mám problém, tak tu naozaj tú konečnú vedia dať odborníci. Hej, naozaj, že nejaký psychiatr, adiktológ, ktorý sa týmto zaoberá, ktorý má presne nejaké kritéria na to, aby mohol posúdiť závislosť. Ale také nejaké laické pre seba, ja to hovorím, že také nástrelové, také 3 cesty, jak sa otestovať. Hej, že tá jedna najjednoduchšia je skúste prestať piť na 30 dní, skúste prestať brať, skúste prestať hrať, že či to vôbec dokážete. Hej, ak naozaj, že je to problém, že hneď po týždni do toho spadnem znovu, tak je jasné, že tam je problém. Hej, to je akože po mňa bez debaty. Ja by som na toto povedal, my to máme aj na webe, aj na Facebooku. A požičal som si to z Centra pre liečbu drogových závislostí z Banskej Bystrice. Je to jedna prednáška 4 fázy vývoja závislosti. A ináč mám to aj ja v skupine rozobraté, že akým spôsobom človek do toho padá. A čo sa deje v tých jednotlivých fázach, lebo možno by som zdôraznil, problém nemusí byť problém už ten najhorší, ako sa to hovorí, že všeobecne alkoholík je iba ten pošťatý, posratý v garáde s takým nosom, ktorý je proste už odpísaný. Ale skrytých alkoholíkov, ako som aj ja fungoval, chodil som normálne do roboty, bol som normálny, a keď som povedal, že som bol na liečbe, tak mi povedali, ty Peter, a z čoho? Hej, hovorím, ste ma nezažili, a tak to je normálne, každý sa raz ožere. Nie, raz za čas. Dobre, že hovoríš, tiež to nie je ako, že žena, ktorej už sú odobraté deti na sociálke, ale ešte som chcela do toho vstúpiť, že v dnešnej dobe som si všimla už trend mnohých rokov, že ľudia ako keby už oslovujú skorej terapeutov, už skorej ako keby pátrajú ešte, že nie sú úplne prepadnutí do závislosti, ale nachádzajú sa v nejakej zóne problémového pitia alebo užívania. Že ešte to tam tá hranica nebola prekročená, hej, že... Áno. A už v tomto štádiu vlastne vyhľadávajú pomoc, čo je po mňa super. A pre jedno aj druhé, čiže aj pre nejaké to problémové pitie alebo užívanie, aj pre to už, keď človek naozaj do toho spadol, existuje taký, ja by som povedal, že univerzálny návod, alebo tak moderne povedané algoritmus vlastne, že ako človek môže postupovať. Takže do tohto sa dneska pustíme. A ja som aj hovorila Peťovi, že toto by sme dneska nejak skrátili, že to bude len také naozaj rýchlovka, 20 minútovka. Hej, uvidíme, čo z toho bude. Takýto je plán. Taký je plán. Naozaj, že si to ľudia vedia povedať, rýchlo pozrieť a konať. Každopádne ja by som chcel veľmi pochváliť
pokiaľ nikto z vás je v takejto nejakej situácii, kedy nemám problém a podobne a hľadáte na toto odpovede, tak klobúk dole a perfektne, lebo presne ako Alex povedala, mnohí nemusíte byť ešte v 3., 4. fáze vývoja závislosti, keď už je veľký problém, ale môžete byť na tom začiatku, kedy to už spôsobuje problémy, lebo to je prvý znak, že už mi to spôsobuje nejakým spôsobom, hociakým spôsobom mi to spôsobuje problém. A to je taký najzákladnejší znak. Ale veľká poklona na to, že chytáte tento problém, zapáče si hneď zo začiatku a nenecháte to preraz do tých koncových štádií, kedy to môže fakt vyzerať tak, ako sa to vo všeobecnosti hovorí pri alkoholikoch, že už je proste... A toto vlastne, jak ty opisuješ, zase mi dobre nahrávaš, je taký, ja to sama pre seba volám, že 4-otázkový test, hej, že to je taký nie úplne ten Profiuš, čo je napríklad 6 kritérií závislosti, čo je už vlastne uznávaný MKD, teda medzinárodnou klasifikáciou chorôb, vlastne testovanie u psychiatrov. Ale takýto jednoduchý test vlastne volá sa, že KOGA, a to, že si odpovedám na tú otázku, že prijal by som si piť menej v tejto chvíli, mám výčitky svedomia, nejaké pocity viny, keď si vypijem, alebo užívam, alebo že už mi niekto naznačuje, že mám problém. A ešte tá 4. mi teraz v tejto chvíli vypadla, lebo ideme online. Koga, no. Teraz mi to 4. vypadla. Nevadí, a keď môžeme to urobiť tak, že ho každopádne budú, aj pod videom budú linky potom aj na Alex priamo. Tam však sú aj tieto formy. Ja to mám aj zase opäť spracované v skupine. A kľudne som ináč teraz sa v tomto podcaste povedať, že keby hoci kto má problém a potrebuje sa poradiť, môže sa na mňa obrátiť. Ja aj dávam také vlastne rýchle konzultácie, aj dokonca už mám nejaké dokumenty spracované pre ľudí, napríklad možnosti liečby závislosti v Čechách a na Slovensku, kde mám spracovaný dokument, kde sú psychiatri, centra, kde sú vlastne kluby, hej, že odkaz na ASKA, Asociáciu klubov abstinujúcich Slovenska. Čiže toto všetko v takom jednom nejakom dokumente. Čiže toto tak... Proste všetky organizácie alebo všetky zoskupenia spoločenstva, kde sa dá obrátiť, lebo zdôraznil by som takisto dôležitú vec. Rádiu zase opakujem a je dôležité opakovať. Hľadajte odpovede u ľudí, ktorí majú s tým skúsenosti. To znamená aj terapeuti, nie všetci majú skúsenosti so závislosťami. Lekári ešte horšie by som povedal so závislosťami, lebo 90% možno lekárov, ja rád dávam takéto čísla, ale fakt drtivá väčšina lekárov vám ešte povie, no veď keď si chorý alebo niečo, tak si daj, veď 1, 2, to ti nemôže uškodiť a podobne. Proste nemajú znalosť. A pravda je bohužiaľ taká, že počas štúdia medicíny majú na to iba 3 prednášky na závislosti. Hej, a ináč, jak hovoríš, že s tými lekármi, tak jeden náš známy súputník, hej, že môj z klubu bol takú veselú príhodu, že bol taký veľmi úprimný, že sa lekárka pýtala, že pijete, že áno, že veľa, áno, veľmi veľa. No to je výborné, že takéhoto úprimného človeka tu ešte nemala, takže namiesto toho, hej, že aby sa riešilo, že má chalan problém, tak bol pochválený, aký je úprimný. Čiže toto sa deje a preto fakt dobre hovorí, že je fajn vyhľadať odbornú pomoc, niekoho, kto sa do toho vyzná, kto s týmto pracuje. A tu sa dostávame vlastne, tá prvá stanica nejaká, že na koho sa človek môže obrátiť, to sú centra pre pomoc liečbe drogových závislostí. Hej, to sú nejaké centra, nejakí odborníci, alebo nejaké sanatória, alebo proste niekde, kde sa vyslovene zaoberajú týmto problémom. Tam sa máme dostať najkomplexnejšie pomoci, najkomplexnejšia diagnostika. Vedia tam predpísať na začiatok lieky. Hej, že naozaj netreba to podceňovať, lebo farmakoterapia je rovnako dôležitá ako aj individuálna terapia, aj skupinová terapia, hlavne v začiatkoch. Čiže toto sa nejak dostávame, tú prvú stanicu, zastávku, vyhľadať si nejaké centrum vo svojom okolí, niekde, kde som schopný dochádzať pravidelne. Áno, a keď neviete kde a nechce sa vám hľadať a podobne, hovorím, stačí sa nakontaktovať. Pod videom budú kontakty, napísať e-mail, napísať čokoľvek, poviete, odkiaľ ste. Ten môj dokument slávny. My vás, áno, z fleku vás nasmerujeme, choďte tam a tam a tam. Ale najideálnejšie je začať fakt možno niekde v klube, kde už sú ľudia, ktorí si týmto prešli a tí vás vedia najskôr aj nejako nasmerovať na konkrétnych terapeutov, lekárov, na konkrétne zariadenia
a možno nie ísť hneď tou odbornou formou, ale je to jedno, kde začnete, ale pýtajte sa. Dobre vravíš, lebo niekomu vyslovene mám ľudí, ktorí ako keby túto odbornú pomoc nie, hej, že neviem, či to ego, alebo proste tá nedôvera, to je jedno. A potom presne táto cesta, kde nie sú odborníci, kde sú vlastne ľudia akoby svojpomocne, že je to také voľnejšie, hej, že taká priateľskejšia atmosféra nie, jak sa to povie, tá oficiálna. A presne ako hovorí, že nájsť si klub, hej, že či už je to obyčajný klub, kde nejdu podľa nejakých 12-krokových programov anonymných alkoholikov, že aj v tomto je to také voľnejšie. Tam v tých kluboch maximálne idú podľa nejakých 10 zásad abstinencie, hej, že toto sa tam rozoberá. Áno, viete, každý klub je originál, je jedinečný, ale proste idete sa pýtať ľudí, ktorí majú s tým skúsenosti a oni vás vedia. Jedna vec aj prečítať, lebo toto, čo si povedala, a diagnostika závislosti, na to je normálne logický postup, ako sa diagnostikuje na základe tých jednotlivých otázok. Má to svoju logiku, to nie je, že si... 6 kritérií, hej, že veľmi 6 konkrétnych kritérií a samozrejme potom sa, keď sa týka látkových závislostí, tak krvný obraz neklame. To po mnohých mesiacoch sa dá zistiť, že či niekto na niečom frčal alebo nefrčal, lebo telo sa veľmi dlho regeneruje. A aj z takej opitosti to nie je len, že sa pretriezviete, že to sú 2 dní, ale to trvá týždne, kým sa telo dezinfikuje, detoxikuje. Ale tak asi človek vie, hej, že nejde sa dať otestovať, či pije, alebo však on vie, že pije, ale už sa bavíme o tom, že už chce naozaj pomôcť, hej, že už nie sú to tam nejaké tie odrby, že človek nechce a nejaké zahmlievanie. Proste naozaj človek otvorený tomu dať si pomôcť, tak sú teda cesty buď tá bez odbornej pomoci medicínskej, to sú vlastne kluby abstinentov, nejaký vo svojom okolí. Stačí tam dojsť, netreba nikoho ohlasovať, len tam človek príde, povie, o čo ide a tam už ho vedia nasmerovať už k tej odbornej možno nejakej, keď je človek k tomu schodný. A to som sa povedala, že vlastne ešte nie vždy je človek v takom stave, že napríklad potrebuje lieky. Hej, naozaj niekedy stačí človeku, že nabehne do klubu a pokiaľ nemá nejaké silné abstinenčné príznaky vlastne po vysadení, tak vie aj takto vlastne preabstinovať celý život. Ale môže byť v rôznom štádiu a tak je to veľmi individuálne. No a potom tu prichádza druhá vec a to je, že nie ja mám problém, ale môj blízky má problém. A toto je, by som povedal, častejšie kontaktovanie, ktoré aj ja zažívam, že mi nevolajú priamo ľudia, tých je menej. Môžem potvrdiť, hej, že viacej príbuzní majú problém. Mám dieťa, ktoré frčí na drogách, mám muža, ktorý pije, mám syna, ktorý pije, alebo podobne. Proste máte vašich blízkych a tým pádom vy ste spolu závislí, lebo vy žijete s tým závislým človekom v jednej možno domácnosti. Že čo máte robiť a ako na toto postupovať. Tak povedal by som ja na začiatok, je veľmi osvedčené a veľmi veľa abstinujúcich a aj tí, ktorí si tým prešli, sa zhodujú a my závislí, abstinujúci sa zhodujeme na tom, že na nás treba jedine tvrdo. Ja to rád hovorím tou formou, že kým nepadneme na dno, tak nezačneme so sebou niečo robiť. Dôležité je, že to dno má každý niekde inde. Hej? Niekto príde, alebo môže prísť o rodinu, je to jeho dno. To bolo moje dno. Hej? Išli ma vyhodiť z roboty. Tak začal som so sebou niečo robiť. Sú ľudia, ktorí prídu o rodinu, prídu o robotu, prídu o bývanie, skončia na ulici. A ešte ani tá ulica nezastaví. A ani tá ulica ich nezastaví. Však sú vlastne mnoho príkladov, kedy to ľudí nezastavilo. No. Čiže naozaj každý má rôzne dno. Tak dôležité je nepomáhať. Je to kruté, ako nepomôcť svojmu dieťaťu. Vieš čo ináč? My máme v pláne s Peťom ešte jeden podcast, to bude presne o tomto, o spoluzávislosti, kedy vlastne takéto posolstvo je, že podľa mňa spoluzávislý človek je ako keby zrkadlovým obrazom závislého. Hej, že takisto, keď bavíš že o tom, že nepomáhať, že tam je veľká temnota ešte predtým, než naozaj ten človek, ktorý má závislého v rodine, precitne
a zistí, že vlastne to, čo robil doteraz, nestačí, že musí úplne iným spôsobom začať fungovať, že vlastne musí sám seba podobným spôsobom ako závislý sa dostáva zo závislosti prebudovať, hej? A toto je tá, no. Ale ide o to, že ako nepomáhať, ako spôsobiť možno problém tomu danému vášmu blízkému, je každý sme individuálni, nechcem to ani zaškatulkovať, ani to nejakým spôsobom zjednodušovať. Pomohlo nám práve to, keď sa na nás to okolie už dalo od nás ruky preč. A je dobré, keď vy pochopíte, že nakoniec dojdete aj vy do toho štádia, skôr či neskôr. Možno po roku, po 2, po 10, po 20 dojdete do štádia, kedy poviete a dosť, a toto už, a rob si čo chceš, keď chceš sa upiť, alebo sa ufetuj, alebo proste už sa ten človek daný sa chce už zachrániť. Čo hovoríme stále o úspechu, lebo mnohí spoluzávislí sa nikdy z tohto nedostanú, z tohto kolotoča a je to začarovaný kruh. Tak toto je dôležité pochopiť. Ja, keď som prizvaný a idem do rodín, ja mám na to také pravidlo. Ja pôjdem do rodiny, pôjdem to vysvetliť, máte, alebo konkrétne niekto, kto teraz pozerá, máš doma syna, muža alebo podobne. Prídem, vysvetlím. Ale ja mám podmienku. Musia byť v miestnosti prítomní všetci blízki. Mm-hmm. Všetci, ktorí žijú v tej domácnosti a ktorí sú v kontakte s tým daným človekom. Žiadna príprava nemusí byť nič. Musí byť iba o tom upovedomený. Sadneme si a začneme sa rozprávať o tom, čo sa vlastne deje. Čo komu vadí, čo je cez čiaru, aké sú veci, aké sú postupy. Vo výsledku sa dostaneme k 2 možnostiam. Správna cesta a tá zlá cesta. Správna cesta, ako naštartovať abstinenciu, čo preto urobiť, ako sa teraz o tom rozprávame. A tá zlá cesta je proste, chceš piť? Choď. Bez nás. Snažím sa pomôcť dospieť k tomu, čo by došli o niekoľko možno týždňov, mesiacov, rokov, lebo toto už sú vždycky problémy, ktoré dlho trvajú, aby dospeli k tomuto záveru čím skôr. V niektorých prípadoch, kde toto oni pochopila to rodina a jasne mu povedali, chceš piť? Chceš? OK. Zbaľ sa. Môžeš ísť preč. Hej, v jednoduchosti povedané. A od nás nečakaj žiadnu pomoc. Ale boli aj prípady, keď to urobili toto a boli aj prípady, kedy dobre, neodstrčíme ťa, ale liečba, dodržiavanie pravidiel. Nejaké nastavenie presne nejakých pravidiel. Tak. A ja by som ešte sa vrátila na začiatok k tomu samotnému, že k tej liečbe závislosti. Hej? Čiže môže prebiehať cez tie kluby, kde vlastne nie je nejaký program štrukturovaný, kde vlastne sa len raz za týždeň ľudia stretávajú. A potom zase niekomu, komu by vyhovovala nejaká štruktúra, tak môže ísť do centier pre liečbu drogových závislostí alebo iných sanatórií alebo iných liečební. A tam vlastne môže začať liečbu ambulantne, čiže tiež raz z počiatku častejšie, čiže raz do týždňa návšteva ambulancie, do toho nejaké skupinové terapie. A tak to vlastne prebehne rok a po roku môže prejsť do abstinenčných klubov. Vlastne to, čo už Peťo, ty si hovoril, že vlastne to prvé bez doktora, hej, že vlastne tak toto existuje vlastne na týchto inštitúciách. A ešte podľa mňa dôležité je na začiatku, že aj keď človek začína nejakým spôsobom mať tiež plán, hej, že lebo častokrát sa stane, že človek zlyha aj už keď je v takomto nejakom kontakte. A vtedy ja hovorím, že je fajn, ja to nazývam, že stupňovanie opatrení, hej, že OK, dám si, že idem najskôr do toho nejakého abstinenčného klubu. Zistím, že tam zlyhávam, že proste niekde niečo sa deje, tak si poviem, že OK, keď budem zlyhávať v týchto kluboch, tak vyhľadám už odbornú pomoc naozaj nejakého psychiatra, nejaké toto centrum. Skúsim ambulantnú liečbu. Keď sa stane, že v ambulantnej liečbe, neviem, po 7 mesiacoch dojde k recidíve, tak je možno na čase zvážiť, že ísť na ústavnú liečbu, že naozaj poctivú 3-mesačnú liečbu. Keď zabere, človek abstinuje, alebo sa stane, že opakovane aj po ústavných liečbách 2-3 znovu prepadne do závislosti, tak je možno na čase zvážiť resocializačné zariadenia, kde človek môže fungovať vlastne celý rok v nejakej komunite. A sú rôzne, či už také, kde môžete fungovať rok, alebo 2 roky, 3 roky. Aj tento zoznam mám, keby ste potrebovali niekto, či už pre seba, alebo pre svojho blízkeho. Zoznam všetkých resocializačných zariadení,
na Slovensku, aj priamo s kontaktami, s číslami. Ja na klub, prepáč, skočím ti do rečí, že ja na klube odporúčam, alebo hovorím, lebo mám klubistov, ktorí abstinujú iba za pomoci klubov. Veď hovorím, že funguje im to a abstinujú a sa to rozbehlo. Ale všetci majú nadstavené, ale a jeden klubista konkrétne to má tak, že on si nepripúšťa žiadnu recidívu, proste robí všetko preto a fakt robí všetko preto, už ťahá cez 3 roky, že proste nemôže sa stať, že bude nejaká recidíva, ale na klub nevynecháva nič, chodí pravidelne, fakt robí na sebe, upravil svoj život. Ale majú to nadstavené tak všetci, že keby zlíhali, tak idú na liečbu. Presne tak. A toto je presne ten plán, že keď sa stane toto, urobím toto. Opäť hovorím, že algoritmus, preto hovorím algoritmus, keď sa stane toto, pôjdem tam, keď toto. Čiže toto mať nejak sebe usporiadané, nejak mať v hlave tie jednotlivé kroky. A ešte jeden teda spôsob, čo ty hovoríš, že ľudia abstinujú aj v klube. A ja hovorím teda o programe, ja som urobila možno prvý online odvykací program na Slovensku vôbec, lebo som videla, že presne tí ľudia, čo sú v nejakej zóne problémového pitia, že nie sú proste úplne, že ešte na dne, tak vedia aj v takomto programe sa zotaviť. Hej, už mám vlastne niekoľko ročníkov bolo, ľudia sa dostali zo závislosti, abstinujú, čiže aj vlastne aj takýmto nejakým spôsobom, ale teraz som nechcela robiť akože reklamu na svoje, len hovorím, že naozaj v dnešnej dobe už je tých možností veľa a je to vlastne taký nejaký prechod medzi tou ambulantnou liečbou a ústavnou, pretože v tom programe človek dostane všetky informácie, ktoré sa vlastne dostávajú v liečbe. A keď sme pri informáciách, tak ako keby som že liečba by mala nejaké zložky, hej, že nejaké, že mal by človek vedieť o závislosti, čo sa s ním deje. To vlastne taká tá didoktoterapia, čo býva v centrách, hej, že ešte predtým, než človek vstúpi do liečby. Ďalej farmakoterapia, akože nedám na ňu dopustiť, lebo naozaj v tých začiatkoch stačí drobná úľava a hneď človeku sa lepšie abstinuje alebo nepije a že sa lepšie zregeneruje. A samozrejme teda skupinová terapia, ktorú, aj keď neviem, či na kluboch ide zrovna skupinovú terapiu, ale je to nejaké je to špecifická skupinová terapia, ale je to ten základný prvok toho zdieľania, ktorý tam je a tej spolupatričnosti a prvok spoločného problému, tak toto funguje. Typická skupinová terapia je už nejakým spôsobom cieľená pod vedením terapeuta. A presne tak. A my sme klub a väčšina klubov je bez terapeutického nejakého dohľadu, že sme svojpomocní, ale preto máme my nejaké pravidlá, že sú nejaké témy a niektoré veci, ktoré neriešime. Ako sme sa kedysi bavili o tom, že proste máme zakázané témy napríklad na klube, ktoré neriešime. Alebo niektoré veci osobnejšie už nepatria na klub, ale je dobré ich riešiť s terapeutom. Tak, ale to sú už veci, ktoré sú potom ďalej a ktoré sa rozvíjajú. Som rád, že si aj o tej resocializácii, lebo resocializácia, keď už je niekomu odporúčaná, tak není len tak. Není to len tak. Tam sa treba dopracovať. Tam sa treba dopracovať a bohužiaľ tu riešime aj problém, ktorý je nie tak podchytený, ale tu chýba a hlavne mladej generácii nie resocializácia, ale socializácia. Ešte ten predstupeň. Ešte predstupeň, naučiť sa normálnym návykom, nikdy nežili v normálnych návykoch a takých je bohužiaľ takisto veľa. A preto aj výsledky, čo mám ja takú svoju, nie že štatistiku, ale koľko ľudí dokáže abstinovať aj z narkománov, tak sú tí, ktorí žili v nejakých normálnych návykoch. Ale tí, ktorí nemali tie návyky, nepoznám takého, ktorý by aj po absolvovaní resocializácie, ktorý by sa držal. No veď to, že tiež som si všimla, že už keď sa v nejakom bode zlomí, že prešvihne sa vlastne tá závislosť, alebo že človek už tak dlho funguje v závislosti, že naozaj tie štrukturálne zmeny na mozgu sú tak veľké, že ako by človek už nedokáže do konca života prestať piť alebo prestať brať. Že... lebo nepoznal nič iné. Nepoznal normálny spôsob života, tak tam je to veľakrát nezvratné. A ešte som chcela jednu vec doplniť, lebo jak sme sa bavili o tej, ja to hovorím, že zložky terapie, že nejaká tá didaktoterapia, farmakoterapia, skupinová terapia a ešte vlastne ďalšia cesta, ktorou sa ľudia ku mne dostávajú a
dostávajú vlastne pomoci, je individuálna terapia, že vlastne veľakrát sa stane človek, že najskôr osloví nejakého terapeuta s týmto problémom, hej. A toto je tiež vlastne cesta, že nejaký terapeut by mal mať na to čuch, že ide u človeka sa jedná o závislosť a čo ďalej s tým, hej. A tiež vlastne nie všetci terapeuti sú v tomto školení. Čiže aj takáto cesta, že cez nejakého terapeuta sa dostať už potom ďalej, odporúčiť nejakú skupinu, klub, nejaké centrum pre pomoc liečby závislosti. Ale fakt, znova zopakujem, je super, pokiaľ toto pozeráte, hľadáte odpovede na svoje otázky, čo robiť, ako robiť, tak dúfajme, že sme zodpovedali aspoň na ten začiatok, lebo tiež pekná veta, rád hovorím pekné vety a rád si ich pamätám. Urobiť prvý krok je prejsť pol cesty. A začať, fakt máte polku roboty za sebou, lebo koľky sa odhodlávajú už len na ten začiatok niečo urobiť, nejaký ten prvý krok. No to už len to, že uvedomiť si problém a chcete niečo robiť, to je asi podľa mňa najväčšia časť tohoto. A keď sa vrátime k spoluzávislosti, tak tuto vlastne sú tie najväčšie úskalia a najväčšia bolesť práve v týchto dvoch prvých krokoch. Tam je najväčšia temnota. Aj na strane závislého, aj spoluzávislého. Tak kde sa pýtať? Takto link bude na Alexin zoznam a na jej web, na jej stránku facebookovú, na fanpage. Hej, tam kľudne môžete cez Messenger, chcem tento dokument a ja vám ho pošlem mailom alebo už ako. A tak sa viete dostať na overených terapeutov a inštitúcie. Hej. Nie samozvaných, lebo máme bohužiaľ aj takých, ktorí nemajú správny pohľad na veci. Bohužiaľ, všetko je. Ale tu si viete nájsť overených terapeutov a overené skupiny a overené kluby, ktoré všetky sú niekde pod dohľadom a môžem vás ubezpečiť, že z klubov, ktoré sú vedené aj pod Askasom, ktoré tam budú na tom zozname, tak venujú sa tomu ľudia, ktorí vedia, čo robia, prečo robia, ako a že správne to riešia. Ešte by som doplnila k tým spoluzávislým, že rovnako ako existujú programy pre závislých, tak existuje aj pre spoluzávislých vlastne, čo by malo ísť ruka v ruke. Čiže keď máme program anonymných alkoholikov, tak máme program anonymný spoluzávislí alebo Al-Anon alebo dospelé deti alkoholikov. Sú to tiež vlastne nejaké programy, nejaké kroky, ktoré keď sa vám podarí dodržiavať, je veľká šanca, že sa z toho celého ako rodina môžete dostať. Takže toto len tak som sa záverom, že na oboch stranách je pomoci dosť. Tak, taký stručný návod sme takto dali. Na záver chcem poďakovať všetkým, ktorí budú v popiske a v titulkoch, aj v odkazoch pod týmto za podporu. A vy, keby ste chceli podporiť, hociakým spôsobom, dajte vedieť. Treba šíriť osvetu, treba dostávať do povedomia. Dopyt po informáciách to je super. A fakt ja si všímam, že čím ďalej, tým viac ľudí, ktorí aj za pomoci, aj bez liečby, za pomoci klubov, za pomoci hociakého takéhoto doliečovania alebo liečenia terapeutického, že... Je ich veľa a podľa mňa sa otvára nová sféra v tejto oblasti, že naozaj dá sa to... Že sa začína predchádzať tomu, že nemusí človek dojsť do toho posledného štádia. Takže držte sa, sme s vami. Držím palce aj ja všetkým. Pozdravujeme. Alex a ja Petrik. Ahoj Peťo, dovidenia. Čau, čau.